pred Novým rokom. Priznávam aj to, že v rámci tejto spolupráce oni ako firma hodnotili najlepšie spolupracujúce organizácie, pre ktorých robia verejné aukcie. Priznám sa, že vybrali si teda mesto Milava aj mňa a dostal som ocenenie, nie finančné, len výkon, tak to nazviem. Čiže pre kompletnosť informácií a je to uznesení, bude to v uznesení, zápisníci, to bude na internete, áno, a vy to viete a čestné prehlásenie, poviem vám tak, že zajtra je štvrtok, to nebudú stíhať, a ak by sa to dalo treba do budúceho štvrtka, kedy chodím na Rovne, tak to podpíšem a sľubujem vám, že ak mi to pripravia a to podpíšem, ešte z Lednických Rovní to prepošlem priamo na Well Management a Joinmail a požiadam pána prednostu, aby vám to v kópii preposlal všetkým. Ja by som sa chcela opýtať, čiže vy budete len Joinmail... Ja budem zamestnancom firmy Joinmail taký aj lebo je to registrovaný sociálny podnik. Dobre, lebo hovoríte stále o dvoch a... No, ja som vám to povedal, že... Áno, ale schválujeme len ten Joinmail. Oni zriadili tento sofistikovaný sociálny podnik preto, lebo zamestnávanie, čo je len čiastočne invalidov, má pre nich nejaké výhody z hľadiska daňových a iných vecí. A preto teda hľadajú ľudí primeraného vzdelania alebo hľadajú typy ľudí, ktorí by ich po školeniach to mohli zvládať. Ja mám tvrdé podmienky, ja vám poviem, to návrhu zmluvy nie je, ale poviem na osobnom pohovore, že v prípade, keď budem vybraný, tak prvá zmluva je na pol roka na 6 mesiacov, so skúšobnou dobou 3 mesiace. Ak obstojím, druhá zmluva bude na 1 rok, so skúšobnou dobou 3 mesiace, ďalej neviem. Povedali mi aj dôvod, že takto si nabrali ľudí, ktorí po týždni, čo začali pracovať, začali chodiť na maratky a tak ďalej, takže sa takto príjmu. Ešte jedna dôležitá vec. Možno by sa niekto z vás chcel opýtať, ako to vlastne stíham vzhľadom na výšku pracovného úväzku, keď robím kontrolóra v Trenčanských Tepliciach, Srní a tu. Poviem vám tak, že v návrhu zmluvy je uvedené, a to mám dohodnuté, že budem robiť z domu home office. Je to tam. S tým, to vám dávam na vedomie, že bolo mi aj povedané, že budem musieť v priebehu mesiaca 1 alebo 2-krát dôjsť a hovorili o pondelkoch na porady, ktoré robia a v čase asi tak od 8 do 10 hodiny. Čiže chcem, aby ste aj o tomto vedeli. Ešte vám garantujem aj to, že keď podpíšem pracovnú zmluvu a nastúpim, tak túto pracovnú zmluvu odovzdám, respektíve dám požiadavku, aby vypracovali viacero znení a jednu originál odovzdám na úrad obce Lednické Rovné, aby bola sprístupnená aj poslancom mestského zastupiteľstva. Dúfam, že som nič nezabudol. Ďakujem. Ďakujem. Máte ešte niekto nejaké otázky? Ak nie, si ťa mikrofón. Obecné zastupiteľstvo obce Lednické Rovne schvaľuje a udeľuje súhlas hlavnému kontrolórovi obce Lednické Rovne vykonávať inú zárobkovú činnosť, konzultant pre verejné obstarávanie s pracovným úväzkom 4 až 6 hodín denne, to je 80 až 120 hodín mesačne, pre spoločnosť Joel SRO so sídlom Podskalna 1867/21 972 01 Bojnice. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem jednomyselne. V prvom rade sa mi musím sa poďakovať poslaneckému zmeru obce Lednické Rovné a zvlášť za to, že to prijali jednohlasne, že som sa nestal so svojou žiadosťou nejakou príčinou rozdelenia mestského zastupiteľstva, takže veľmi si to vážim. Lebo viem, že nie vždy sa jednohlasne hlasovanie podarí. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Ďalšie voláme garáže Majer. V podstate vieme všetci, kde garáže stoja, musia prebehnúť všetky tie procesy. Toto je v podstate zámer predať už tie samotné garáže. Ešte budeme raz schvaľovať ten samotný predaj, takže
máte k tomu nejaké pripomienky? Ak nie, poprosím teda návrh uznesenia, poprosím, aby ste, je to formálne, ale aby ste hlasovali v čo najväčšej miere, lebo tam potrebujeme trojpätinovú väčšinu, zmluvy sú uzavreté, schválené zastupiteľstvo, nemusia teda ešte doplácať nejakú tú časť, takže poprosím o to, aby sme to všetci podporili. Obecné zastupiteľstvo Lednické Rovne schváľuje zámer predať nehnuteľný majetok vo výlučnom vlastníctve obce Lednické Rovne spôsobom podľa paragrafu 9a odseku 8 písmena E zákona o majetku obci, to je z dôvodu hodného osobitného zreteľa, a to stavbu garáž so súpisným číslom 1580 umiestnenú na pozemku v registri CKM parcela číslo 166/81 o výmere 23 m², druh pozemku zastavené plochy a náboria zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 katastrálneho územia Lednické Rovne do výlučného vlastníctva o veľkosti podielu 1:1 k celku pre Bronislava Rastíková, rozkvet 2008/19 017/01 Považská Bystrica, zakúpnu zemu celkovej výške 14 000 eur, pričom časť kúpnej ceny vo výške 9 000 eur už bola kupujúcim uhradená, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Za dôvody hodného osobitného zreteľa obec Lednické Rovne považuje, že v danom prípade obec Lednické Rovne plní svoj záväzok v zmysle zmluvy o budúcej kúpnej zmluve zo dňa 2.8.2021 v znení dodatku číslo 1. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Obecné zastupiteľstvo Lednické Rovne schváľuje zámer predať nehnuteľný majetok vo výlučnom vlastníctve obce Lednické Rovne spôsobom podľa paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona o majetku obci, to je z dôvodu hodného osobitného zreteľa, a to stavbu garáž so súpisným číslom 1581 umiestnenú na pozemku v registri CKM parcela číslo 166/80 o výmere 22 m², druh pozemku zastavené plochy a náboria zapísané na liste vlastníctva číslo 1 katastrálneho územia Lednické Rovne do výlučného vlastníctva o veľkosti podielu 1:1 k celku pre Lukáš Novusa, súhradka 214/41 02061 Lednické Rovne za kúpnu cenu celkovej výške 14 000 eur, pričom časť kúpnej ceny vo výške 9 000 eur bola kupujúcim uhradená, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Za dôvody hodného osobitného zreteľa obec Lednické Rovne považuje, že v danom prípade obec Lednické Rovne plní svoj záväzok v zmysle zmluvy o budúcej kúpnej zmluve zo dňa 19.8.2021 v znení dodatku číslo 1. Dávam hlasovať, kto je za. Obecné zastupiteľstvo Lednické Rovne schváľuje zámer predať nehnuteľný majetok vo výlučnom vlastníctve obce Lednické Rovne spôsobom podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona o majetku obce, to je z dôvodu hodného osobitného zreteľa, a to stavbu garáž so súpisným číslom 1582 umiestnenú na pozemku v registri CKM parcela číslo 166/79 o výmere 22 m², druh pozemku zastavené plochy a náboria zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 katastrálneho územia Lednické Rovne do výlučného vlastníctva o veľkosti podielu 1:1 k celku pre Darius Zjeba, námestie Slobody 126/5 02061 Lednické Rovne za kúpnu cenu celkovej výške 14 000 eur, pričom časť kúpnej ceny vo výške 9 000 eur už bola kupujúcim uhradená z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Za dôvody hodného osobitného zreteľa obec Lednické Rovne považuje, že v danom prípade obec Lednické Rovne plní svoj záväzok v zmysle zmluvy o budúcej kúpnej zmluve zo dňa 19.8.21 v znení dodatku číslo 1. Dávam hlasovať, kto je za. Obecné zastupiteľstvo Lednické Rovne schvaľuje zámer predať nehnuteľný majetok vo výlučnom vlastníctve obce Lednické Rovne spôsobom podľa paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona o majetku obci, to je z dôvodu hodného osobitného zreteľa, a to stavbu garáž so súpisným číslom 1583 umiestnenú na pozemku v registri CKM parcela číslo 166/78 o výmere 23 m², druh pozemku zastavené plochy a náboria zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 katastrálneho územia Lednické Rovne do výlučného vlastníctva o veľkosti podielu 1:1 k celku pre Peter Prováznik menová 406 02061 Lednické Rovne za kúpnu cenu celkovej výške 14 000 eur, pričom časť kúpnej ceny vo výške 9 000 eur už bola kupujúcim uhradená, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Za dôvody hodného osobitného zreteľa obec Lednické Rovne považuje, že v danom prípade obec Lednické Rovne plní svoj záväzok v zmysle zmluvy o budúcej kúpnej zmluve zo dňa 3.8.2021 v znení dodatku číslo 1. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Ďalší bol máme návrh zmluvy o zriadení mestného premena Kvatra Čoko. To bude energetika, nejako chceš to vysvetliť?
chce niekto k tomu nejaké vysvetlenie, myslím, že to už že už sme niečo k tomu aj schvalovali, že? Aby som teda Erika opravila, my sme už tomu schvalovali, a to už je konkrétna zmluva s distribučnou. My sme ten ukázali zámer na to zabratie a toto už je podstate znalecký posudok, kde sa už schvaluje konkrétne obecné bremeno aj s výškou náhrady pre obec, takže o tom k tomu rozprávu Svetlánča. Tak. Jasne, ale bude zaťažené bude obce. Súkromné pozemky Kvartáčoko a súkromný pozemok pána Sekely, kde sa robila prekladka. Sekely je zločka. Máte k tomu otázku, kde vám to jasné všetko. Poprosím uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Lednickej rovne schvaľuje uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena v prospech tretej osoby, ktorej povinným z vecného bremena je spoločnosť Kvartáčoko s.r.o. námestie Slobody 2-0-2061 Lednické rovne, investorom je obec Lednické rovne, námestie Slobody 32-0-2061 Lednické rovne, IČO 00317 462 a oprávnením z vecného bremena je spoločnosť Stredoslovenská distribučná AS pri Rajčianke 2927-8 01047 Žilina, IČO 36 442 151. Vecné bremeno sa zriaduje na dobu neurčitú na pozemku vo vlastníctve povinného z vecného bremena, parcela registra KMC číslo 316/1 o výmere 4081 m2, druh pozemku zastávaná plocha a náborie, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1627 vedením okresným úradom Púkov, katastrálny odbor okres Púkov, obec Lednické rovne, katastrálne územie Lednické rovne, v rozsahu vyznačenom geometrickým plánom číslo 10/2023, vyhotoveného dňa 16.3.2023 bakalárkou Zuzanou Nikovou, autorizačne overeným dňa 16.3.2023 inžinierom Štefanom Jantošom a úradne overeným dňa 29.3.2023 pod číslom G1 132/23 za jednorazovú náhradu určenú na základe znaleckého posudku vo výške 104,39 eur, ktorú povinným z vecného bremena uhradí investor. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo Lednickej rovne schvaľuje zriadenie bezplatného vecného bremena na časti pozemkov vo výlučnom vlastníctve obce Lednickej rovne, a to pozemkový registra KMC číslo 321/1 o výmere 1561 m2, druh pozemku zastávaná plocha a náboje, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 vedenom okresným úradom Púchov, katastrálny odbor okres Púchov, obec Lednické rovne, katastrálne územie Lednické rovne, pozemkový registra KMC číslo 1257/5 o výmere 1754 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 vedenom okresným úradom Púchov, katastrálny odbor okres Púchov, obec Lednické rovne, katastrálne územie Lednické rovne, spočívajúceho v práve a umiestnenia zemného nízkonapäťového káblového vedenia, obe priznania opravného pásma v zmysle platných právnych predpisov, podstate vstupu a prístupu na predmetné na zaťaženú nehnuteľnosť pešo autom technickými zariadeniami za účelom prevádzky a údržby, kontroly, odstraňovania porúch a havárií, výmeny elektrickej siete alebo jej časti a podľa odstraňovať a opresňovať stromy a iné porážky na zaťaženej nehnuteľnosti. A to v rozsahu vyznačenom geometrickým plánom číslo 10/2023 vyhotoveného dňa 16.3.2023 bakalárkou Zuzanou Nikovou, autorizačne overeným dňa 16.3.2023 inžinierom Štefanom Jantošom a úradne overeným dňa 29.3.2023 pod číslom G1 132/23 na dobu neurčitú v prospech oprávneného z vecného bremena, ktorým je spoločnosť Stredoslovenská distribučná AS pri Rajčianke 2927/8 01047 Žilina, IČO 36 442 151. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Ďalej máme v podstate návrh zmluvy o vedení vecného bremena Sekely. Má k tomu niekto nejakú otázku alebo pripomienky? Ešte túto sa pýtať, môžem? No. Ja, lebo asi som si to zva. Čo sa pýta toho pozemku, to je vo vlastníctve obce alebo tých pána Sekely? Časti vo vlastníctve Kvartáčoko a časti vo vlastníctve obce, lebo to prechádza cez cestu na
a ostatné je v ceste obecnej pozemku. Tak, jak je to v tom geometrickom pláne naznačené. Geometrický plán tam je ten podklad čoku. Tam sa stala, možno, že ja mám také podklady, neviem, ale chybička sa tam stala, že geometrický plán sa vlastne preskenoval ten, čo je použitý na kvalitu čoku, tak preto. Že ak môžeš teda k tomu Jani prosiť a povedať teda, že ešte odkiaľ to ide teda ako napojenie. Není tam celý materiál. Není dobre naskenovaný v tom na sekelita. Táto časť, do jeho pozemku, čo prináša. Oni sú tam všetko skúpa, čo je ich človek. No ja som si práve tiež nevšimla, že to bude naskenované. Lukáš, ty máš takú veľkú okolnosti. Dobre, ale zrovna sa to nie je. Aha. Tento koniec sa nie je. Nie, celý kilometrák nie je. Tak ako bol vyprašovaný. Neviem, ako elektronicky mám poslanie, či tam bol celý geometrák. To som si skutočne neštudoval. To nepodalo, do elektronické sú. Dobre, je vám to jasné? Potom vysvetlení. Čas je obce a čas sektoria, preto vlastne sme tam obidvaja. Takže môžeme uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Vodníckej rovne schváľuje uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena v prospech tretej osoby, v ktorej povinným z vecného bremena sú Jan Sekelý a manželka Helena Sekeliová, H 363/52 02061 Vodníckej rovne. Investorom je obec Vodníckej rovne a meste Slobody 32 02061 Vodníckej rovne, IČO 00317 462 a oprávnením z vecného bremena je spoločnosť Stredoslovenská distribučná pri Rajčianke 2927/8 01047 Žilina, IČO 36 442 151. Vecné bremeno sa zriaďuje na dobu neurčitú na pozemku vo vlastníctve povinných z vecného bremena, parcela registra KMC číslo 670/33 o výmere 570 m2, druh pozemku zastávaná plocha a náborie, zapísanie na liste vlastníctva číslo 266, vedenom okresu Borána Púkov, katastrálny odbor okres Púkov, obec Vodníckej rovne, katastrálne územie Vodníckej rovne, v rozsahu vyznačenom geometrickým plánom číslo 11/2023 vyhotoveného dňa 16.3.2023 aktuálne Zuzana Mikovou, autorizačne overený dňa 16.3.2023 inžinierom Štefanom Jantušom a úradne overený dňa 12.4.2023 pod číslom G131/23 za jednorazovú náhradu určenú na základe znaleckého posudku vo výške 78,13 eur, ktorú povinným z vecného bremena uverejní investor. Dávam hlasovanie za. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo Lednickej rovne schváľuje zriadenie bezúplatného vecného bremena na časti pozemku vo výlučnom vlastníctve obce Lednickej rovne, a to pozemok registra KMC číslo 670/30 o výmere 3231 m2, druh pozemku zastávaná plocha a náborie, zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 vedenom okresným úradom Púkov, katastrálny odbor okres Púkov, obec Lednickej rovne, katastrálne územie Lednickej rovne, spočívajúceho v práve umiestnenia zemného nízkonapäťového káblového vedenia, umiestnenia rozpojovacej skrine PRIS 7.1 3/4 číslo 3, rozpojovacej skrine PRIS 5 4/2 číslo 2 a rozpojovacej skrine PRIS 4 3/2 číslo PRIS neochránneho pásma v zmysle platných právnych predpisov.
A po vstupu a prístupu na predmetné zaťažené nehnuteľnosti pešo autom technickým zariadeniami za účelom prevádzky a údržby, kontroly, odstraňovania porúk a havárií, výmeny elektrickej siete alebo jej časti. A po C odstraňovať a opresňovať stromy a iné porasty na zaťaženej nehnuteľnosti. A to v rozsahu vyznačenom geometrickým plánom číslo 11/2023 vyhotoveného dňa 16.3.23 bakalárku Zuzanou Mikovou, autorizačne overeným dňa 16.3.2023 inžinierom Štefanom Jantošom a úradne overeným dňa 12.4.2023 pod číslom G1 131/23 na dobu neurčitú prospech oprávneného z vecného bremena, ktorým je spoločnosť Stredoslovenská distribučná AS pri Rajčianke 2927/8 01047 Žilina, IČO 36 442 151. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Jednomyselne, Obecné zastupiteľstvo Ľudnícke rovne schvaľuje zriadenie bezúplatného vecného bremena na časti pozemkov výlučného vlastníctva obce Ľudnícke rovne, a to pozemový registra KMC číslo 670/137 o výmere 342 m². Druh pozemku zastávaná plocha na pôvne zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 vedenom okresným úradom Púkov, katastrálny odbor okres Púkov, obec Ľudnícke rovne, katastrálne územia Ľudnícke rovne, spočívajúce v práve priznanie ochranného pásma v zmysle platných právnych predpisov, pover vstupu a prístupu na predmetné zaťaženú nehnuteľnosť, pešo, autom, technickými zariadeniami za účelom prevádzky a údržby, kontroly, odstraňovania porúk a havárií, výmeny elektrickej siete alebo jej časti a po C odstraňovať a opresňovať stromy a iné porasty na zaťažené nehnuteľnosti, a to v rozsahu vyznačenom geometrickým plánom číslo 11/2023 vyhotoveného dňa 16.3.23 bakalárkou Zuzanou Mikovou, autorizačne overeným dňa 16.3.2023 inžinierom Štefanom Jantošom a úradne overeným dňa 12.4.2023 pod číslom G1 131/23 na dobu neurčitú prospech oprávneného z vecného bremena, ktorým je spoločnosť Stredoslovenská distribučná AS pri Rajčianke 2927/8 01047 Žilina, IČO 36 442 151. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Ďalej máme žiadosť o prenajm nebytových priestor v zdravotnom stredisku v Letnických Rovniach. Viete, že tam máme dlhodobo voľné priestory v tej časti, ako je optika po Aliancii, takže je tu táto žiadosť. V podstate viete, že to funguje tak, že obecné zastupiteľstvo nám teda potvrduje, že Lajdevo môže uzavrieť túto zmluvu, kde sú teda stanovené cenníkové ceny, ktoré sa uzatvárajú medzi Lajdevom a tým daným subjektom. Máte k tomu nejaké pripomienky? Ak nie, poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Ľudnícke rovne schvaľuje nájom nehnuteľného majetku nebytového priestoru zdravotného strediska pre nájomcu Martin Horváth, Mart SRO, Tatranská Lomnica 14297 05960 Vysoké Tatry, IČO 5292 684, bytom Súhradka 213/39 0261 Ľudnícke rovne na kancelárske účely súvisiace s predmetom činnosti nájomcu. Cena za nájom bude stanovená podľa aktuálneho sadzobníka schváleného obecných zastupiteľstvom. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Jednomyselne. Ak dovolíte, ja by som si teda vybral nejaké veci provoznom, čo sme chceli, a potom by som oddal slovo pánovi kontrolórovi a potom ďalší. Znovu bod? Však to je rôzno. Ja som to nedával ako samostatný bod, že s tým, že to preberiem rôzno, bere sa to len na vedomia. V podstate o čo ide, viete, že v minulosti sme predávali tie pozemky, boli tam nejaké problémy, všetky možné aj nemožné. Jeden pre nás zásadný problém bolo to, že teda okresný úrad alebo aj dopravný inšpektorát nechcel povoliť výjazd na hlavnú cestu, chcel povoliť výjazd do tej úzko obývanej časti na komunikáciu, ktorá nemá, myslím, ani 3 metre, s čím sme nejako obec nemohli súhlasiť, takisto tam boli nesúhlasné stanoviska obyvateľov tých bytoviek, ktorí tam bývajú, že nesúhlasia, aby tento výjazd bol vyústený do husto zaobývanej časti, ktoré v podstate nemá bezpečné výjazdy.
po nejakých odvolacích rokovaniach a ďalších veciach, ktoré prebehli aj na okresnom úrade v Trenčíne, odboru dopravnom, v podstate sa teda dospelo, že ten výjazd bude na tú hlavnú cestu, tak ako je zakreslený. A že teda to sme ešte dohodli v minulosti s investorom, že nám vybuduje na jeho náklady a na našom pozemku chodník, to je tá červená čiarka popri ceste. V tejto fáze nám v podstate ide o to, že či teda ako poslanecký výbor súhlasíte pre ďalšie konania, že sa môže takto postupovať, že to teda zoberiete na vedomie, teda, že na tom našom kvázi pozemku, ktorý sa teda popri ceste, nám zdarmo vybudujú chodník, čo si myslím, že je super. A takisto tam dochádza k tomu, že v tej jednej časti malinkej budú prechádzať tým výjazdom cez nás pozemok. Ide o to, že preto som to dal na vedomie, hovorím, tí veci bežali dlho, teraz sa nám to objavilo, aby sme vedeli teda, ako majú aj oni, aj my postupovať v územnom konaní. A všetky tie majetkové veci, čo sa týka odpredaju a súhlasov na výstavbe už tých konkrétnych za nejaké ceny, bude predmetom samozrejme ďalšie rokovania obecného zastupiteľstva, kde budú stanovené aj ceny, či už odpredaja alebo využitia tohoto pozemku, či už na ten výjazd alebo na budovanie toho chodníka. Takže nech sa páči, otváram k tomu diskusiu. Pani Bezániová. To, aký názor ja mám na tento bytový dom, ten už som prezentovala niekoľkokrát. A s tým, ak teraz dobre chápem, teraz čo ide von tá cesta, tak v podstate v tejto chvíli je to len návrh, čiže žiadno to nie je vysporiadané, čiže PK Reality, čo by súťažila pozemok, nie je ich. Dobre tomu rozumiem? Takto. Časť v podstate, kde je parkovisko, majú nejaké zmluvy, myslím, že Slovenskej republiky, kde majú nejaké súhlasné stanoviská na to, ale čo sa v podstate nás týka, že či my teda môže sa pokračovať týmto systémom, čo sa týka toho výjazdu, ktorý v malej časti pôjde až cez pozemky obce, a čo sa týka vybudovania toho chodníka, že či môže sa pokračovať takto a týmto spôsobom sa môžu veci riešiť. Pre nás takto sme to presne chceli ako obec, takto to chceli aj obyvateľia tej miestnej časti, čo tam bývajú, aby teda neboli rušené to dopravou v tejto časti. Preto som to dal, že sa chcem opýtať, lebo tam budú musieť prebehnúť ďalšie kúpno-predajné zmluvy, vecné premená, že či toto je to správne riešenie, alebo chceme nejaké iné, alebo teda budú sa pohybovať na pozemkoch obcí. Priamo do stavebného konania všetky týchto majetkov, ceny a všetko musíme mať vyriešené. My to v tejto chvíli berieme len na vedomie, čiže pre nás to nie je ničím záväzné ani nič, proste len si nám podal informáciu, nič viac. Čiže môže sa ešte teoreticky aj stať, že obecné zastupiteľstvo počase príde k tomu, že to neschvália, to sa môže stať. No samozrejme, že tam bude musieť byť už vecné premená, alebo kúpno-predajné zmluvy, alebo ďalšie veci. Toto vás chcem informovať, že takto sme dospeli po nejakých rokoch, aj teda s tým okresným úradom Trenčín, aj s investorom, že takto by to chcel riešiť. Je to taký zásadný zásah, či vybudovanie toho chodníka aj umiestnenie celej stavby. Preto vám to dávam na vedomie, teda som na vás nevyučil nejakým riešením, kde budú nejaké kúpno-predajné zmluvy, ktoré sú potrebné už potom k priamu vydaniu stavebného povolenia. Proste, že takto sa to nejako vyvíja, takýmto spôsobom to chcú riešiť a chcú to riešiť aj na našich pozemkoch. O toto mi ide, že aby ste sa aj vyjadrili, toto áno, toto nie, nechceme chodník, alebo nechceme takto ten výjazd, alebo ide cez nás, ale myslím si, že toto je najlepšie riešenie, aké by sme mohli dospieť. Ten výjazd to je oproti tej uličke tých rodinných domov, čo tam je, ako bola stará obu, ako v ktorých miestach to je? Približne, ale skôr trošku bližšie sem. No, áno, tak, to myslím, že áno, oproti pani Dubianským. A toto už ako Polícia Slovenskej republiky aj teda akceptuje, áno? Či to len oni... Boli tam znalecké posudky, čo sa týka počtov a výjazdov, všetky tieto veci.
Oni sa odvolali na vyšší orgán, to je v podstate okresný úrad Trenčín, odbor dopravy, dobre hovorím, kde sme boli aj my na rokovaní. A toto je v podstate výsledok nejakých tých rokovaní, úprav, prepočtov a takto by to mali mať zo štátnych orgánov schválené. Mali či majú? Myslím, že majú. Z nášho pohľadu, či môžu postupovať ďalej, lebo kvázi zasahujú v ústnom pásiku aj do nášho pozemku, ktorý, samozrejme, ako si povedal správne pani poslankyňa, my ich nemusíme potom schváliť a potom majú problém na novom polku, preto vám to na vedomie, že či chystať ďalšie veci, ale hovorím na hľadiska nášho, že sa to vyústi mimo gusto zastaveného časti, je to dobré, alebo keby sa to vyúsťovalo do tej opačnej časti, tak to vlastne prechádza medzi tými bytovkami do tej niekde fitness centrum, kde je neprehľadná zákruta a celé to ide potom pred kultúrny dom, kde je kvantum či už peších detí do školy alebo aj pracujúcich v Seróni, ktoré to používajú na pešiu dopravu, nemajú tam ani chodník, čiže to nám nevyhovovalo, s tým sme absolútne nesúhlasili a my sme ako obestrovali, aby ten výjazd bol priamo na hlavnú cestu, aby to jednak bezpečnostne, jednak emisne nezaťažovalo tú vnútornú časť, kde sa hrajú bežné deti na ceste, takže preto a ja vás o tom informujem, že takto sa to nejako vyvíja. Ako výjazd do toho protismeru, smerom na Kúkov, to sa mi zdá dosť také tam trošku nebezpečnejšie. Pôjde by sa pustili sem na kruhový objazd, že by sa... Tam počítajme s tým, že tam bude veľa bytov, to počítajme. Áno, ale hovorím, že z nášho pohľadu mne ten výjazd pasoval viacej na rovne, z nášho pohľadu sa k tomu my už tak nevyjadrujeme, správca cesty a ten okresný úrad. Ja som to chcel trošku ináč, ale hovorím, naša otázka na nás, či my v nejakom čase a horizonte budeme súhlasiť so závermi tých pozemkov. Hovorím, bolo to akože naša požiadavka, keď to tam išli kvôli bezpečnosti o vybudovanie chodníka na ich náklady na našom pozemku a plus riešenie toho výjazdu, ktorý teda bude križovať nejaký pás nášho pozemku, ktorý nie je ich vlastníctve. Aby sme hovorili, oni sa pustia ďalej do toho stavebného konania a potom im povieme, že nie, ten pásik vám nepustíme, ale sú v podstate nahraní, lebo tak to schváľujú aj okresný úrad ten výjazd. Môžem?